Tak ahojte všetci, zdravím všetkých hubárov, všetkých hubárky a všetkých milovníkov lesa a prírody. Ako môžete počuť a vidieť, samozrejme, že sa nachádzam opäť v lese, ale tentokrát sa nachádzam na druhej strane, na opačnej, a idem pozrieť nejaké miesta tuto. A samozrejme pozrieme nejaké huby. Všimol som si, že už rastú aj kozáky, už sa našli nejaké modráky a už som našiel aj pár dubáčikov. Teda nie, že našiel, ale už som videl aj pár dubáčikov, čo sa našlo. Tak som sa rozhodol ísť pozrieť nie tie isté miesta, ale tieto druhé. Tí, ktorí ma sledujete už dlhšiu dobu, tak viete, že aj na týchto miestach som bol už párkrát. A vedeli tu rastávať. Teraz sa nachádzam momentálne na takom prvom úvodnom a pôjdeme takú dlhšiu trasu a popozeráme si opäť nejaké miesta a popozeráme sa hlavne, že či tie dubáky, po prípade kozáky alebo iné huby, či sa tu nejaké vyskytnú. Takže držte palce, poďte so mnou. A ako môžete vidieť, tak opäť máme krásny deň, je sobota. Krásny slnečný deň. Krásne zvuky prírody a ja sa nachádzam tu na... Čo sa týka počasia, tak nám pršalo včera celý deň. Utorok tiež tak pršalo, ale nie celý deň. A tento týždeň, čo som sa pozeral, tak by malo takisto pršávať, takže som sám zvedavý, ako to dopadne ďalší víkend. Tak nachádzam sa na jednom z takýchto zarastených miest, kde sú samé húštiny. Ale tak ako to vyzerá, to vôbec tak nemusí byť. Ono treba do tých húštin sa pozerať práve, že samozrejme treba dávať pozor, počúvať dobre, či tu nebude náhodou nejaký diviak, po prípade už v minulom videjku spomínaný ten medveď. Treba sa dívať, pozerať všetko. Toto sú tiež parádne, také ideálne miesta. Človek, ktorý nie je až tak skúsený, tak keby prišiel na takéto miesto, tak si povie, že no, však tu isto nič nebude, však to tu je zarastené, sama tráva a tak. Viete, koľko dubákov som tu ja našiel na tomto mieste? Len to treba pozerať. Musíte sledovať, odkrývať, hlavne sa neponáhľať. A pekne si tieto miesta prejsť. Za chvíľku prídeme na také miesto, kde bude taký lepší výhľad a lepšie podmienky. Pozerám sa. Už som myslel, že toto sú ešte majovky. Pri tom pníku, ale není sú, alebo teda nevyzerá to tak. Ty kokos, ľudia, pozerajte, aké to tu je zarastené, veď to tu vôbec také nebývalo. Extrémne zarastené. Úplne brutál, ty kokso. To minulý rok to tu bolo o polovičku menšie. Aj teraz hovorím, že to tu obídem. Že pôjdem tuto doľava a tá cesta celá zarastená, čo má 3 metre. Kokos. Tak toto neviem, čo bolo, ty vole, ale inak som sa zlakol, ty kokos. Bolo to tu desi vedľa mňa. Čo si blázen. Ale ako môžem povedať, že ten sprej som vyťahol asi za polovičku sekundy. Teraz som sa akože fakt... Deniti. Teraz som sa akože fakt zlakol. Chuj. Nič, idem ďalej.
Teraz sa nachádzame na tom mieste, ktoré som vám spomínal. Na tom otvorenom. Skúsim to takto celé obísť a toto tu poprezera tento kopec. Tak ľudia, zabudol som si, teda nie že zabudol, ale stratil som niekde selfie tyčku, tak to musím držať v ruke tú kameru. Tak niekedy už na tom predošlom videjku som si všimol, že mi je vidieť okraje prstov. Tak teraz sa to snažím držať tak, aby to vidieť nebolo, lebo tá kamera je naozaj široko uhla a zaznamenáva aj to, čo ja tu napríklad na tom displeji absolútne nevidím. To je jedna vec. A druhá vec, kým takto vyjdem na ten kopec, tak by som chcel povedať, že čo som točil na posledný to videjko ohľadom toho spreja na medvede, tak niektoré tie komentáre musím povedať, že nechápem tie komentáre niektoré, pretože ja som iba ten, čo si tento sprej kúpi napríklad, alebo predstavte si, že vy si ho kúpite, dáte zaň 50-60 eur. A teraz si zoberte, že proste chcete vedieť, že ako to funguje, ale poviete si, že dal som za to 50-60 eur, tak ty kokos, nebudem si ho míňať, keď to má 150 ml. Hej, tak ja som proste iba ten človek, ktorý si ho kúpi a proste vyskúša ho. Ja som vám chcel iba názorne ukázať, že ako to vyzerá, či to má naozaj taký dostriek, či to funguje, aké to je silné, a toto som vám chcel ukázať, že keď to nastriekam, že či to nezafúkne oproti mne, ako píšu a podobne. Takže ja som vlastne iba taký tester, ktorý to vyskúšal na video, aby ste videli, že ako ten sprej funguje, keď si kúpite, aby ste ho nemuseli zbytočne míňať. Takže to nemuseli ste tam dávať také komentáre, že proste aj tak tento úplne proste totálne nezmysly, ako keby som ja ten sprej predával. Však keď sa chcete sťažovať, alebo viete, že to není dobré, že to není účinné podľa vás, tak proste napíšte výrobcovi, ale nie mne. Ja som iba ten, čo vám to ukazuje. Takže to by som iba tak v krátkosti zhrnul, že niektoré, akože však nebolo ich veľa, pár komentárov, ale proste ja som iba ten, čo vám to ukazuje. Takže to len tak, a ináč toto som vám chcel povedať po ceste hore na ten kopec a normálne som sa musel zastaviť. Čo som chcel povedať teraz, čo som videl, ja neviem, či to bol diviak alebo nejaká srna tam ležala. Bol to jeden kus. Normálne ešte cítim ten adrenalín, ty kokos. Tieto zvuky, to milujem. Tak behám tu toto prvé miesto. Zatiaľ bohužiaľ som na nič nenarazil, iba na tie huby podobné majovkám trošku. Ale toto je jedno také miesto, ktoré je naozaj obrovské a dlhé, takže tuto mám čo behať. Samozrejme mám čas, tak sa tu trošku zdržím, pobehám dole trošku, potom tuto hore tento kopec, potom sa presuniem na druhú stranu za lesnú cestu, tam to pobehám a potom pôjdeme ešte na druhé a na tretie miesto. Pôjdeme na ten jeden veľký kopec, ktorý je akože brutálny a nechodí tam tak veľa ľudí, čo viem, a tam keď rastú, tak tam sa nájdú fakt, že pekné, ale zase sú tam také miesta, že tam dosť chýbajú stromy a tým pádom ten kopec je úplne vysušený, býva väčšinou. Ale uvidíme, nezdávame to. Som rád, že vyšla nám opäť ďalšia takáto krásna sobota s takýmto parádnym počasím. A to som si myslel, že ešte ráno bude asi pršať, a však nepršalo. A krásne sa nám vyčasilo, úplne parádička. Takže zase viem, že to bude minimálne super prechádzka. Ale bol by som rád a dúfam trošku, že už by som naozaj niečo našiel. Potrebujem už nájdu ten prvý štartovný. Aj tuto v týchto našich končinách. Tak ľudia, sledujte. Som si myslel, že to je prvý dubak. Ale bohužiaľ, to dubak nie je.
ale úplne tak vyzerá, ty kukso. Takzvaná prašivka. Pomaličky postupujem dole z kopca. A teraz ste mohli vidieť, si zoberte, aký to bol pre mňa šok, keď som uvidel ten hríb. Úplne ja hovorím, že ty kokos, dubák. Pozriem bližšie, chytím. Hovorím, no, tak to dubák není. Ale potešilo. Potešilo, že aspoň nejaký náznak. Teraz ideme tuto dole do tej kotliny. Tuto teraz keby vyšiel nejaký jelen, tak to by bol iný záber. Tak, nachádzame sa už na tej druhej strane, ako som spomínal, za tou cestou. Nachádzam sa tu v takomto lesíku, ihličnatom, a tuto by som teoreticky, alebo dali by sa tu pozrieť nejaké kozáky aspoň. No ja som zvedavý, že kedy sa to akože u nás rozbehne. Pozerám, túto druhú stranu som kompletne takto celú prešiel hore dole. Až tam vzadu som bol, teraz som sem prešiel odtiaľto zo spodu. Ale neviem, no. Úplne čistý, čerstvý vzduch, ihličia. Ty kokso. Paráda. Parádička. Sakra, bol by som rád, keby aspoň niečo. Aspoň nejaký kozáčik, kľudne aj modrá, keby som našiel. Našli sme zatiaľ len tú prašivku. Čo som si myslel, že je dubák, a to keby bol dubák, tak sa asi zbláznim. Inak toto je presne to miesto, kde som pred 2 rokmi tuto zbieral dubáky, jesenné, a zrovna bola ruja. A ja som stal niekde v týchto miestach, a vlastne tuto oproti, jak vidíte, neviem či to je vidno, tuto je taká lúka, jak to vidíte. Tak presne tam bol jeleň, ktorý ručal, a jeden išiel zľava, druhý zprava a tretí bol tuto. Normálne, ako som tu ja túto takto čúpel, tak pekne sa tak zbiehali proste pri one, pri seba, ale už bola skoro tma, tak som tam neišiel, nemal som ani foťák, takže nebolo by to dobre vidieť a nechcel som ich potom rušiť, ale boli by to inak krásne zábery, keby tam boli skoršie a mám pri sebe foťák. Nemôžem zabudnúť si kúpiť tú selfie tyčku na túto kameru. A rozmýšľal som, že by som si kúpil aj mikrofón, pretože som si všimol, že ten zvuk je niekedy taký, že ma je počuť dobre, niekedy ma je počuť, lebo ja niekedy hovorím blízko do tej kamery, niekedy hovorím ďalej, niekedy ju mám otočenú, tak som rozmýšľal, že nejaký smerový mikrofón, že by som si kúpil. A nie je ani taký drahý, stojí okolo 90 eur na túto kameru. Len musím si pozrieť nejaké recenzie, že ako to je počuť.
Ale určite musím si kúpiť, lebo neľúbi sa mi to, keď ten zvuk tu niekedy tak preskakuje. Takže to je ďalšia taká vecička, ktorú si musím zabezpečiť. Potom by som chcel, jak by ste niekto mali a vyrábali nožiky z parožia. Tak ja som mal jeden dlhú dobu a potom som ho niekde stratil, takže už ho nemám a bol by som inak šťastný, keby mi niekto taký nožik vyrobí. Lebo strašne sa mi to ľúbi. Všetko z toho parožia, aj čo sa týka, keď som pozeral, neviem či v Nemecku to bolo, tak všelijaké tie chaty, tie lustre a také, ako to je úplná bomba. Takže ak by tu niekto bol, ak niekto sleduje toto videjko a je tu niekto taký, čo to vyrába, alebo pozná niekoho, alebo vie to nejako zabezpečiť, ale samozrejme z originál parožia, nie nejaká napodobnenina, tak určite mi napíšte komentár. No dobré ľudia, toto sme si tu pobehali, prešli sme celkom kus a presúvame sa na to druhé spomínané miesto, ktoré je od nás asi tak 3 km. A keď tam budem niekde v blízkosti, tak sa vám ozvem. Tak ľudia, som konečne dorazil na to druhé miesto. Je to tiež v takom kopci, trošku, ale konečne som tu, normálne som zadýchaný jak blázen. Počasie sa nám trošku horší, už je pod mrakom. A toto miesto takisto môžete poznať z mojich videí z minulého roka, kde som chodil a kde som takisto tuto našiel krásne dubáky. Aj keď vtedy, keď som tu bol, tak to tu bolo. Takto sme vtedy stretli aj nejakých hubárov, čo išli akurát s plnými košíkmi dubákov. Ale viem, že som tu ešte našiel pekné poschovávané. Takže to je presne túto v tejto oblasti. Tak sa tu trošku porozhliadnem, ale ináč, čo si všímam, tak túto vyššie už tá vlaha taká není. Už je to tu také suché. Takže myslím si, že keď pôjdeme na tú tretiu stranu, teda na to tretie miesto, tak si myslím, že možno, ako to je asi najmenšia šanca, že by tam niečo bolo, lebo to je veľký prudký kopec, kde síce tie dubáčiky rastú a bývajú krásne, ale to je tak prudký kopec, že to tam bude isto suché. No však uvidíme, necháme sa prekvapiť. Vidím, že tu sa robila tiež nejaká prerieska. Tuto, ak si pamätáte, tak tuto som našiel, ale to bolo asi 2 roky dozadu, strašne veľa masliakov. Toto je taký les? Presne tieto miesta, že tu nájdete aj dubák, aj masliak, aj suchohríb, aj bedle, aj kozáky. Toto je jediné také miesto, ktoré poznám, kde môžete nájsť naozaj, že hociaké huby. Ale viem, že akože extra veľa tu bolo tých masliakov a suchohríbov. Toto nie je také dlhé miesto, čiže to máme vlastne odtiaľto, ako som prišiel, ten začiatok. Toto celé popri tej hore, tuto pri tých kríkoch a tuto je to ešte možno tak 500 metrov. A vlastne tam sa už otáčam a idem po tej druhej strane vlastne ako keby naspäť. A tam zase prejdem cez jeden kopec a už budem zase na tom druhom kopci. No, ale som rád, že si to tu aspoň prezriem. Som rád, že som tu. Ja dúfam, že až tak vás toto video nenudí.
aj keď viem, že stokrát lepšie by to bolo, keby niečo nájdem, ale budem sa snažiť vám aspoň ukázať kus tejto krásnej prírody, čo tu máme. Rozmýšľal som, že by som to točil aj na to super rozlíšenie, ktoré ukáže ešte o mnoho väčšiu šírku, ale vtedy, keď to mám na takom, tak tie stromy, napríklad keď to takto dám na strom, tak nejde ten strom rovno, ale je taký, niečo také ako rybie oko. A to sa mi potom už na tom moc neľúbi. Jakože ono to je super, keď máte nejaký výhľad, ste na nejakých kopcoch, horách, skalách, tak to je ako perfektné, to sú perfektné zábery. Ale takto, keď som v lese, tak to nie je to také pekné, neukáže to tak dobre, keď takto sa otáčam a proste ten strom ide taký vlnovitý. Tak preto netočím už na to super. Dobre, idem si toto popozerať, popozerám tie kmene, nejaké machy, hen tam vidím, túto pred sebou. Tak to tu popozerám a uvidíme. Ináč videl som jedného jelenia, ktorý bežal predo mnou, ale videl som ho už iba tak na konci, takže som ani nezapínal kameru a asi by ho ani nebolo vidieť. A keď som išiel sem hore, do lesa, keď som vošiel, ešte len od začiatku, tak som videl zase takú malú líšku. Tá bežala predo mnou, ešte sa na mňa aj dívala a stihol som ho odfotiť na telefón maximálne, ale to je tiež taký záber v tej rýchlosti, pokiaľ som ja vyťahol telefón. To vidieť, že je to tu porozrývané od diviakov. Ale aspoň viem, ako to tu vyzerá. A je to dobré, že mám prejdú tu aj jednu aj druhú stranu. Na budúce, tu máme nejaké huby. Na budúce pôjdem asi už po tej prvej strane, pretože hovorím, pršalo dosť a pršať má aj tento týždeň, takže keď takto naprší, tak už by mohli začať vykúkať aj tuto u nás tie dubáky. No samozrejme, u mňa máte hneď aktuálne informácie, takže keď niečo nájdem, tak hneď to zverejním, niekedy ešte v ten deň a niekedy na druhý deň. Podľa toho aj aké je to video dlhé, koľko ho musím strihať, upravovať a jedno s druhým. Akože snažím sa upravovať čo najmenej, aby tam nebolo toľko tých strihov, nech to je také reálne všetko. No tak, poďme ďalej. Idem to tu pobiehať a ozvem sa vám za chvíľočku. Tak ľudia, ja sa nachádzam už na, vlastne ako by som povedal, na špici týchto miest. Inak dávate si už pozor na kliešte, treba byť tiež pripravený. Kliešte nie sú sranda, ja neviem prečo, ale ja tých kliešťov mám, ja som mal minulé, neviem či 7 kliešťov naraz, ty kokos. Takže na mňa idú brutálne. Brutálne, vidíte, tu som takto na špici. A teraz som prišiel takto z vrchu, tak ešte takto popri tej hore sa popozerám. Akože miestečka parádne. Môžem povedať. Vidíte, opäť krásne machovité prostredie. Však uvidíte, keď začnú už tie huby. Tak sem pôjdem a... Ty kokos, počkajte. Ja nie, to je list. Zas to vyzeralo ako hlava dubáka. No, keď sem pôjdem potom, keď už bude tá sezóna trochu rozbehnutá, tak uvidíme, či tu budú rásť, ale podľa mňa hej. Tuto tiež ináč také, trošku také riziko behať po tých kríkoch, tam po tých huštinách. Ale nebojte sa, toto si tu tiež celé prezrieme. Len nech to už začne. Ja idem samozrejme ešte, ako som slúbil, tak idem ešte na to tretie miesto. Sice je to kopec ako blázen. Fakt prudký, asi najprudší kopec, čo tuto poznám, kde sú miesta na huby. A tam aj ukončíme už toto videjko. Som vedel, aké to bude. Ako ak uvidím hneď už z diaľky, že ten kopec je úplne suchý, tak to ani hore úplne nepôjdem. A tak. Ja som si to tu pobiehal pekne, takto tie kmene, stromy okolo.
ale hovorím, na tomto mieste nič a je tu, v podstate je tu celkom sucho. Tam, kde sme boli teraz, na tom prvom mieste, tak tam bolo napršané, tam sa to drží dobre, lebo to je vlastne na spodu, není tam žiadny kopec nejaký extra, kde by to nejako stekalo. Je toto parádne miesto, už tam normálne vidím ten dubak. Ale tak, beriem to tak, ešte to len začína. Ešte to len začína a preto aj tieto prvé videjka sú také, aké sú. Takže musíte to pochopiť a ja vám aspoň takto budem ukazovať kus tejto prírody. Niekto mi napíše, že na čo to dávam a tak, že to je také o ničom, iba keď sa takto prejdem, prechádzam, že z toho tí ľudia nič nemajú, ale tak ja to je to každého názor. No. Sú ľudia, ktorí to majú radi, aj keď sa nič nenájde, sú ľudia, ktorí to kritizujú. Mňa to baví, ja sa prejdem, ja sa vyvetrám, ja si to natočím. Mňa to baví aj robiť s týmito videkami aj všetko, takže ako, čo mám k tomu povedať. Koho to baví, ten si to pozrie, koho to nebaví, tak ten si to nepozrie. Môže si pozrieť kopu iných kanálov napríklad. Ale tí, čo ma už poznáte, tak viete, že každý rok ja už chodím proste od začiatku, čím skôr, aby som našiel, aha, tuto niekto, kuk, normálne. Čo si tu niekto opekal? To na takomto mieste? Sranda. No už ani neviem, čo som vám vlastne hovoril. Vidíte, a zarozprával som sa s vami a hovorí, tam som chcel ísť popri tej hore a úplne inde som odbočil. Nevadí. Vidíme sa na tom poslednom, treťom mieste. Tak ľudia, nachádzam sa na tom treťom poslednom mieste. A tu je taký vstup cez také kríky. A tuto vždy začínam, lebo tu je, vidíte, samý mach. Taký normálne machovitý koberec. Úplne po celej tejto dĺžke. Tak ja vždy tuto vojdem a potom postupujem až úplne hore na ten kopec. No a akože tuto dole je to, čo sa týka tej vlahy, tak je to tu mokré, aj keď to chytím. Je to parádne, jak špongia. Takže je to dobre napité vodou. A ja mám vždy také, že keď sem vojdem, tak väčšinou tuto som vždy našiel už nejaký prvý malinký dubák. A to som vedel, že keď už som našiel tuto prvý, tak som vedel, že ďalšie nájdem aj vyššie v tom kopci. Tak ja sa tu porozhliadnem. Uvidím, ako bude na tom kopci. Toto som ešte len na začiatku. Ja si pamätám, keď som tu bol raz po nočnej, hneď z nočnej. Ani som nespal. Tuto som si lahol do stredu toho kopca. Ty kokoza, tam som ležal. To som tu bol aj s kamarádom ešte. A on to tu pobehal, až ho mal tiež nočnú. A on to tu pobehal a hovorím, ja ťa kašlem. Kokos, ja som tu skoro zaspal tuto. Normálne, fakt, tu som nevládol absolútne. Ale toto sú takisto perfektné miesta. Akurát toto musí byť načasované. A tuto treba chodiť pravidelne, aby ste to tu vystihli, pretože tuto, keď to nevystihnete, tak tu sa strašne rýchlo tie dubáky ako keby vysúšia proste. Sú už potom, nie sú už také pekné. A chodí tu pár ľudí, čo poznám. Čo poznajú tento kopec a chodia tu aj cudzí ľudia. Takže je to také. Je to také, no. Musíte to tu vystihnúť, kedy to tu začne rásť. Lebo keď to nevystihnete, tak buď už tu nenájdete nič. Alebo tu nájdete iba nejaké také vysúšené, už zabudnuté.
Tuto je to ešte ako tak pohode, keď sa pozriete. Ale keď už pôjdem tuto, tak tam už bude, tam proste nebudú tie stromy. A tam to bude úplne suché. A už teraz môžete vidieť, síce tá kamera to skresluje trochu, ale ako už toto je dosť prudké. A samozrejme, že keď naprší, tak to rýchlo to steká preč. A normálne mám taký pocit, že túto každú chvíľu niečo bude. A vidíte, jaký kúsok som prešiel a tuto už to je suché úplne. Tu už je taká, chýbajú tu stromy. Vlastne. Totálne vysúšené. Bolo by dobre, keby prší aj celý týždeň. Však aj tak budem v robote. Takže mohlo by kľudne celý týždeň popršať a keby ozaj pršalo celý týždeň, tak ja si myslím, že ten ďalší víkend by mohol dopadnúť úplne super. Dobre, ja idem ešte tuto. Toto si tu takto prejdem. Teraz vypnem kameru a potom keď budem niekde tam v strede, možno že pôjdem aj hore, tak uvidíme, zhodnotíme to a môžeme to ukončiť asi si myslím dnes. Samozrejme, pokiaľ ešte niečo nenájdem. Vidíte? Už som sa presunul. Som asi 3 štvrte toho kopca. Už vidíte, že úplne sucho. Len sucho, ale však idem asi až hore, takto, tam vám ukážem ešte, tam kde sú není tie stromy, ale teraz ma napadlo, že teraz fakt neviem, či to bolo minulý rok alebo predminulý, som tu našiel také krásne rozprávkové dubáky, jak nikdy v živote. Ja vám skúsim nájduť fotku, nesľubujem, ale skúsim ju niekde pohľadať, to bola rozprávka, nádherné a v takomto machu a krásne dubáky. A to bolo niekde tuto v tomto kopci. Aj viem približne kde, ale to je zase nižšie, keby idem takto krížom. To bola fakt bomba. No ale väčšinou všetky tie dubáky, čo som našiel, tak som našiel tuto v tej spodnej časti, nie tuto hore. Ale keď som našiel aj hore, tak hovorím už také vysúšené, alebo jedine, keď boli pod nejakým kmeňom, bývajú takto schované, že tuto je, tak tie bývajú tiež pekné. No a na vrchu to bolo zase tiež asi 3 roky dozadu. A to som úplne na vrchu, tu bude tak normálne tráva, taká lúčka a normálne v tej lúke také bomby. Takže ako nejaké tie miesta mám, ale hovorím, treba tuto, v týchto miestach prídu na čas, keď začnú raz, lebo čím neskôršie, tak tým horšie. Tak ja už som na vrchu, na tom kopci. A teraz som zacítil takú divinu, aké by boli 5 metrov odo mňa. Takže kamerku mám zapnutú. Keby náhodou, že odtiaľto vyjdú nejaké diviaky. Ty kokos. No podľa mňa budú tuto niekde podo mnou. Takže zatiaľ nevidím nikde nič. Nepočujem ani nevidím, ale úplne akože celkom dosť fúka teraz. Tak mohlo to zaviať. Ale ide to, išlo to zo spodu, takže môžu byť niekde úplne dole.
No a tuto vlastne už vidíte, že tu sú tie stromy už také nariedko a tuto dole, tam tiež vidíte také, jak to tam, jak tam svieti to slnko, tak tam tiež už nič není. No a tuto to vidíte jasne podľa mňa aj na tej kamere, že tu je to úplne suché, čo je samozrejme aj logické. Ale hovorím, keď tu narazíme, vtedy keď tu budú rásť, tak to, tuto rastú krásne dubáky, fakt krásne. A vidíte, toto je to parádne, pekné machovité prostredie. Máme tu ešte aj ako taký výhľad. Dobre, ešte si pobehám ten vrch. Idem ešte tam dozadu. Tuto ten vrch, tam kde je tá tráva, čo som vám spomínal. No a keď tu už nič nebude zaujímavé, tak ukončíme toto dnešné videjko. Dnes to bude také kratšie o niečo. Tipujem, neviem síce koľko už točím dokopy, ale príde mi to, že dnes asi kratšie. Predsa len máme 3 miesta a tieto 3 miesta kvázi neboli nejako extra ďaleko od seba. No, tuto je tiež taká lesná cesta vzadu. No dobre, ľudkovia, hubári a hubárky. Dnes sme sa prešli takto. Prešli sme si 3 takéto miesta. Dnes trošku to boli také kopce. Až na to prvé miesto to bolo také najjemnejší. Ale super som sa prešiel. Vidíte, opäť vyšlo aj to slnko zase. Že sa to začalo zaťahovať, ale už opäť nám vyšlo. Takže ja mám opäť krásny deň za sebou. Mám ešte kus cesty pred sebou. A videli ste, ako to tu je. Samozrejme na tých kopcoch je oveľa menej tej vody a moc sa tu nedrží, ale dole to miesto tam bolo vody až moc. A tiež si myslím, že jak bude takto pršať ešte ten týždeň, tak myslím si, že sobotu, keď pôjdem, poprípade v nedeľu, tak už by sa mohli nájsť nejaké tie prvé známky života húb. Ja som rád, že sledujete tieto videjka, som rád, že vás to baví, aj keď, ako hovorím, niekedy sa proste nepodarí niečo nájsť, tak vám ukážem aspoň takto tie miesta, idete so mnou sa prejsť, vidíte nejakú časť prírody a ja verím, že vás to bude baviť aj naďalej a verím, že už každú chvíľku sa dočkáte naozaj krásnych, poriadnych dubákov, alebo kozákov, alebo iných húb. Takže ja vám prajem ešte krásny zvyšok dňa, užite si víkend, či na hubách, či v prírode, alebo hoci kde inde. A vidíme sa už čoskoro. Ja som tu s vami ako vždy, za každého počasia a samozrejme, ak sa ti videjko páči, tak nezabudni zdieľať a kľudne komentuj, pýtaj sa čokoľvek, čo chceš, čo potrebuješ. A ešte takú poznámku nakoniec, ak by náhodou niekto mal ten nožík alebo kto vyrába nožíky z parožia, tak kľudne mi napíše do komentáru alebo na Facebooku, na Instagrame, to je jedno, všade vám odpíšem, takže budem vám vďačný aj za takúto podporu. Tak pekný zvyšok dňa. Ahojte.